Ahoj, spravedlňujem sa, že natáčam na iPhone, ale zabudli sme to zvolne nabiť baterku na foťák. A teraz len tak pre informáciu, je asi 11:30 alebo koľko, alebo 11:00 a sme nenatáčali, lebo sme riešili svoje veci a chceli sme na to súkromie. Takže tak, a ani sme neraňajkovali, rovno obedujeme, ešte dojedeme guláš. Je Sofie. A Marek pôjde za chvíľku kúpiť psom papať, ja ich pôjdem ich venčiť. No tak, mali sme chvíľku, ale myslím, že sme to potrebovali a nechceli sme to natáčať, pretože to bolo veľmi osobné a tak. Teraz týka Sofie a hneď po nej pôjde Lola. No jasné. To máme vždy takto podelené, že najprv sa vytýka Sofie a Lola už čaká hneď jej za zadkom, aby sa na to isté miesto mohla vytýkať aj ona, aby nemusela zbytočne hľadať. Tak toto majú podelené. Sia Sofie. Čofa. Sofie na niečo striehne. Na čo striehneš? Poďme tady to, poď. No. Ja momentálne vyzerám, ako keby ma prešiel párny valec. Dneska bol... Na jednej strane bol ten deň doteraz taký zvláštny, veľmi ponúrý, škaredý, preto sme to ani nenatáčali, lebo tie emócie boli veľmi také silné, ale aj škaredé a nechceli sme to na vás zase prenášať. Tak sme si to riešili medzi sebou a som vám chcela vlastne aj povedať, že si nemyslíte, že keď sa to, že sa ľúbime veľmi, sa podporujeme, aj všetko to je pravda, ale máme aj veľmi, veľmi zlé dni. A ja sa tomu ani nečudujem, pretože po tom, čo sa nám všetko stalo, tak a stalo sa oveľa viac vecí, než vy ste videli na videách. Takže teda nie, že ste videli na videách. Ja sa ospravedlňujem, dneska breptam strašne, ale nemám dobrý deň. Stalo sa oveľa viac vecí, než sme vám zatiaľ povedali, alebo sme o nich hovorili proste vo videách. A proste to všetko sme rozoberali a bola som na Marika veľmi nahnevaná a musím mu odpustiť. Ja viem, že musím, ale je to naozaj hrozne, hrozne náročné. Už sme si veľa vecí vysvetlili a povedali, ale myslím, že ešte veľa toho pred nami je. A nie je to jednoduché, vôbec to nie je jednoduché, celá táto situácia, v ktorej sme sa ocitli. Lola! To v čom si sa tam vyvalala? Fúj! Tam nejaká mŕtvola. Ty si normálna? Zase ťa budem musieť teraz okúpať, ty trdlo malé. Čo ťa to popadlo? Váľať sa v nejakých mŕtvolkách, ty jedna trdlovina. No pekne. Tak ja vám tu hovorím citlivé témy a pesa mi tu zatiaľ váľa v nejakej mŕtvole. Super. Takže Loli, ideme sa okúpať. Poď. Lola. Poď. Fúj. Slova teda. Okúpime vás obidve. Musíte sa obidve okúpkať? Lebo ste sa vyvalali obidve kadečom. Neňuchoriu ty jedna. Tak, ideme na to. Ah!
Jurka. Je Jurka. Ty si je Juro. Ukáž. Joj. No pekne. Ty moja je Jurka malá. Ba. Že vraj, oné, som akože už dávno zachytil, že nejaká Joj Cinema, nový kanál od Jojky, tak idem sa to snažiť teraz nejako pohľadať to, či to vôbec akože nájdem v, od nášho poskytovateľa televíznych služieb. Sofi, no čo s tým spravíš? Ježiš, druhá, nie, prvá, ani tam to nepôjde. No dobre, poďme na tú Jojku. Pozrieme sa, či to máme. Nasadíme si moje špeci brýlky do diaľky, lebo ja som slepý. Vyzerám serióznejšie. Zoom. Na zemi je ponožka. To je moja. Takže čo tu máme? Dobre, takže... Žiadna Joj Cinema sa u nás nenachádza, čo je aj dobre, lebo zbytočne by tu zavadzala. Mám pocit, že mi začína predmenštruačný syndrom zase raz a mám veľkú chuť na sladké, ale že megalomanskú. Dneska by som zožrala asi aj trojposchodovú svadobnú tortu a musím si z niečo zobrať a bude to jedna z týchto apeniniek. Tu je hneď kakaová. Myslíte toto? No, si ma prepadol. Čo robíš? Neúplne ešte glima, no. Ideš si aj ty niečo zobrať? Nie, ja som došiel ťa poboskať. Ďakujem. Teba ide také teplo, ja to nechápem. A ty si rokov... zase studená. Ako... Zase, hej. Včera večer som rozbíjil oné miesku. Takú istú. Je tam? Som do nej bachol. No, pekne. A toto, tak aj druhá pôjde. Keď pôjdeme do toho... Keď pôjdeme do toho obchodu, tam vieš, pri IKEA, tak im musíme kúpiť nejaké plastové tie misky. A čo ťa smrdí? Ideme triediť odpad. Plast. Tak krásne triediš. No. Kto ťa to naučil? Doma naučil. Kvietková Andrejka. Ja som to bola. Ráda. Tam? Kto to tam vykúka? Jaj! Peso! Je to možné? Aj, Peso! Jaj, ale zuby cery. Ty si krásny. Jezín. Joj, na to oproti sa tešíš. A ty si aký dlhý. No. Skoro ako môj Peso. A tuto. Čo ceríš zuby? Či sa mi to len zdá? Aha. Pán Peso. Tu ho mám. By som išla aj rovno vyvenčiť. Tak dovidenia, pán Peso. Dovidenia. Ahoj. Tak namiesto akože rozmnožovania doma lásky som bol donútený ísť do kíčku, do kiku. Som bol do kríčku. Aha. Lebo tam, čo tam ideš? Potrebujem tam niečo na video. Na video? Tam že vraj niečo majú a ešte majú tam nejakého pavúka. Na ďalšiu. Takže ideme sa pozrieť na niečo a na pavúka. Joj. Jež. Ale ten už bol očosi väčší. Očosi. Ten už by aj preskočil, hádam. Dnešné ráno bolo také náročnejšie, pretože sme si vysvetlili nejaké veci ešte. A tak ako som bol taký rozľúčostený, tak som si statočne poplakal aj. Lebo ma to mrzelo tie veci, ale to tu nebudem rozoberať už. Tak len som sa chcel k tomu vrátiť, že pre mňa bolo dnešné ráno také nemastné, neslané. Tak preto vlastne ani sme ráno moc toho netočili. A tak dúfam, že už to bude len všetko v poriadku.
lebo ináč si to ani neželám. Fuj, dúfam, že ma takéto niekedy ráno nenastrašíš. Počkaj, ešte tu bolo... Aha, tuto. No toto je ešte horšie. Ten je nechutný. Blázen. Dneska mi to pristane. Máš nového kamoša? Kamošku. Ako sa voláš, moja? Izabela. Izabela. Juhu. Bereme? Majú aj rúžové. Ozaj? Áno. Prvé miesto za vlogovanie. Ďakujem. Gratulujeme. Servus, kamoš. Tak to je svetlo. Tak. To je super. 27,50. Ty koksu. Ale si vyzerá supersky. Pravý americký Ford Mustang. Pekný. Chcel by si také auto? Mhm, také staré. Také staré americké sa mi strašne ľúbia. Opäť som si neodpustil v Kiku zobrať jednu maličkosť. A ja pôjdem určite do pekla za to, že som urobila v Kiku. Teraz? Áno. Čo si urobila? Ty vieš, čo som urobila. Čo, však si len vymenila... No, akoby to... Akože robili... iný vzor za iný vzor, a čo je na tom? No, a to za to pôjdem do pekla. Ale prosím ťa. Toľko sírov sme pokradli omylom v Bile a Kauflande, že už by sme boli mŕtvi. Ty kokos, jedenkrát sa nám stalo, že sme boli v Bile a proste vykladali sme na poutík veci. Nemáš telefon? To je oné. Okay, dobre. Spredajne. Vykladali sme na poutík v Bile veci, čo sme nakúpili a čistou náhodou, ja neviem čo, zostalo to v košiku, nie? Áno, zabudlo sa na to. A potom sme balili veci a zrazu sme si uvedomili, že v košiku ešte zostal sír. No tak budem sa tam vrácať, keď si to nevšimla, no tak to ešte by som vyzeral jak debil, nie? Že? A tebe sa raz podarili náušničky. Ukradneš kaplande. Ale to preto, lebo boli kovové v rovnakej farbe ako vozík a zašpreclí sa tam, takže som si... Stáva sa a čo? Dobre, a to bol sír za euro a náušnice za euro. A toto si si vymenila, nič si neukradla. Neukradla, no ale ja tam tak nepotrne, že... Tam šuchotala jak ona. Naozaj zlodej. Ale keď som to potrebovala na video a keď v každom... Každé to balenie lepiacich pások, čo som si kúpila, týchto, tak každé balenie tam bolo vlastne také debilné vzory tam mali. Tak ja som si proste z troch rôznych balení vybrala iné tie, ktoré sa mi viac páčili. No, takže to. Tak sa teším na lízatko. Lízatko som nejedol od 12. Pokúvam. To je to presne tá chuť čupa čupsu. Aká, jahodové je? Mm-hmm. To neznáš. Perfektná. Je jedno, či sleduješ Sport.sk na webe alebo v mobile. Aktuálne športové spravodajstvo, online komentáre zápasov a live výsledkový servis ti prináša Sport.sk. News photo! Píče! Ja kúkam, že to je nejaký česk, ktorý máš lepce v hlavu. No to ja si nič, to sa otočí. Si chuj, a darí ti. Skoro som sa dosrala. Ja ťa ľúbi. Kakas! Ana! Vieš čo to je, aký to je šok? Ty kokos. Ty kam taký hop? Ja kúkam tuto, že nejaký tiem tu je, aj predtým tu bol, a ja že ty kokos, že to asi ja neviem čo tu, že tam nejaké muchy.
kuchy obrovské, kde to sa tam odráža. Ty na túto kuchy mal na to mnou skola šláhlo. Ja mám vždy taký strach, že ty ma dojdeš zabiť s nožom alebo niečo také. A prosím, no tak to teraz nie blbo, ale akože hoci kto, že za mnou dojde s nožom alebo niečo, že zo zadu ma zabije. A ty teraz takto zo zadu, vieš čo? Poď preč. Ježiš, toto mi konečne vyšlo to aj natočiť. Ale! Hopa! Prepač, bambulka. Dobre, ticho, buď počúvam. No, no, no. A vieš, akú máme dohodu s tým spevom? So spevom? Áno, v budúcom živote. Hej, áno, v budúcom živote... To musíš dodržať, hej? V budúcom živote ona bude teda, prijala by si byť spevačka v bare a ja budem nejaký ožran, skrachovaný manažer nejaký, a spolu dobijeme, že vraj svet. Však je to tak. Dneska sme sa zanedbávali. Joj. Som ťa nechala trošku spinočka, si tam leškala na tom tvojom vankúšiku. Tak ťa ľúbim. Inta, povinta. Kikinka moja. Ideme píškať. By si mala prázdne brúško. By si mohla krásne zaspinkať. A Mareček bude ako zaspinkávať? Na niečo narážaš. Čo? Juj. Ty drzoň. Nerobo mi spadne kamerka, nebudeme vlogovať. Ti stiahnem gate, hneď neboj sa. No. No, no. Oj! No, ukáž, teda sa teba povyzliekam, jak ty si mňa tam vyzliekal. Ukáž, kde to máš? Pozri sa. A už je holý, a už je holý. Ukáž. Ako tá červená. Ty trdlo. U nás doma už pomaličky začínajú prípravy na Halloween. Pavúka, ktorého sme chceli pôvodne v obchode kúpiť, sme nakoniec nekúpili, pretože ešte som sa nerozhodol, aký kostým vlastne chcem na to špeciálne video mať. Uvidíme, ale mal by som si pohnúť, lebo za chvíľočku už potom všetko vypredajú. Ďakujem vám, že ste si pozreli dnešné video, ak sa vám páčilo, určite nechajte like a uvidíme sa už klasicky opäť zajtra, tak ahoj!